Ahoj, čau, nazdar ľudia, vítam vás v mojom videu, moje meno je Astro a dnes budem jesť tento hot chip, ktorý som si zohnal a je v takejto nádhernej fialovej rakvičke, v takej krabičke, kde by mal byť čips, rukavica a neviem, no poďme sa pozrieť do toho, poďme sa pozrieť do tej krabičky, čo v nej je, teda. Točím to o nejakej 8. večer. Ešte, že mám tupé nožnice. Nejde to rozrezať. Používaj moc dobrú pasku. Alebo ja na hovno nožnice. No. Tak čo tu máme? Máme tu takúto, čo je tu, nálepka alebo tetovačka. Potom tu máme tiež voľakú nálepku asi. Samotný čips. Ďalej, to je čo, nejaký leták. Pozrieme potom. Rukavica. Neviem, či ju budem potrebovať alebo nie. A toto čo tu je, voľaké informácie, to sa dá vytiahnuť. Aha, je spodok toho. A takto to vyzerá vo vnútri. Že ako dlho to bude. Prvá minúta v pohode, druhá už to bude horšie a v tretej by to malo byť najhoršie. A je tu napísané, že aby som si dal rukavicu, otvoril opatrne a zjedol. Že vraj by to malo trvať nejakých 5 minút, no tak som zvedavý teda, ako dlho to bude trvať. Neviem, no tak si dám asi aj tú rukavicu teda. Dáme aj rukavicu. Dúfam, že sa mi tam tá moja bravčová ruka vojde. No. Tak nemusím mu naťahovať celú. No. Vonia zaujímavo. Takto nejak vyzerá ten čips. Cítim, neviem čo to je, Karolina asi. No. Tak poďme do toho teda. Dobrú chuť. A je zjedený. Pomaličky to nastupuje, začína páliť. Inak som si tu nachystal aj mlieko pre istotu, ak by náhodou. No a uvidíme, čo sa bude diať. Ako, páli to celkom slušne, ale nie je to zase aspoň zatiaľ nič, čo by sa nedalo vydržať. Aj keď som sa dopotil. Takže no som zvedavý, že či to nastúpi ešte viac, alebo či to ostane len takto. Lebo je to celkom, no, čakal som akože od toho viac, tak som zvedavý, že či to ešte nabehne alebo nie. Ako na krajoch jazyka ma to celkom reže.
Juj. Chuť taká, čo ja viem, tak práškovo to skôr chutí. Juj. Juj. Čo ja viem. Není to zlé. Trochu ma reže jazyk ako po bokoch. Asi som čakal aj trochu viac, akože dali to dosť. Ale nakoľko... Nakoľko... ja mám rád štípľavé. Jem pomerne dosť toho štípľavého, bo pustilo mi aj soplík. Aj, neviem, či aj podnebie, ako keby ma pálilo, rezalo. Ale zatiaľ sa dokážem sústrediť aj na myšlienky, aj keď niekedy odbieham. Takú zvláštnu chuť to má. Ako nechutí to zle. Je pomerne dosť ten čips aj veľký. Ale neviem, no nerátam s tým, že už to bude páliť viacej, ako to pálilo doteraz. Takže na to, že je ten čips najpálivejší na svete, čakal som akože viac. Ako kopol pár razy, dobre, slušne. Najradšej by som si dal toho mlieka. Najsliny mi pustilo, ale dá sa to vydržať, aspoň myslím. Trošku sa mi hlava zamotala na začiatku, aj teraz na chvíľku. No. Ako dlho to má trvať? 5 minút? Ako dlho to už trvá? 3 minúty? Podľa mňa to už horšie nebude. No. Teraz som to zacítil tu v krku až vzadu. Slušne hreje. No. A popravde, chcel som to už natočiť skôr, ale nikdy nevyšiel čas. A dneska som si ten čas našiel. Nakoľko je 31.7. a končí sa týmto dňom ten Hot Chip Challenge. A ja som chcel natočiť video do tej súťaže. Hashtag Hot Chip Challenge. Tak som to musel dneska natočiť, nech sa deje, čo sa deje. Takže vlastne na základe aj toho vzniklo to video dneska. Malo vzniknúť skôr, ale bohužiaľ nevyšiel čas. No a Už je 9 minút. 9 minút? Áno. A 30 sekúnd. Podľa mňa to dlhšie trvať, či one... Horšie to už nebude, mám taký pocit, že to už pomaličky odchádza. Mám pocit, že mi asi aj v ušiach zaľahlo na istú dobu. Koľko? 5 minút 13, 14. Podľa Lukinka video trvá už 9 minút, asi tam bude 10. Neviem, čo by som viac povedal. Ako, nebolo to najhoršie. Donesieš mi prosím ťa reckovku. Nebolo to najhoršie, ale popravde čakal som väčšiu palivosť.
párkrát kopla dobre, asi zo 3 razy. 2 alebo 3 razy, však na videu to je celkom dosť dobre vidno asi. Dík. Takže asi tak, no. Ak sa vám toto video páčilo, tak mu dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte mu dislike. Ospravedlňujem sa, ale musel som sa vycniať, ak mal som plný nos. Ak chceš niečo napísať, tak to napíš do komentáru. A týmto... Joj. Joj. Normálne by som si daj radšej grgol ako svinia. Joj. Takže týmto by som chcel vyzvať Patresa a môjho otca, aby skúsili takisto tento čips, najpalivejší čips údajne na svete. Ak máte nejaké iné skúsenosti s inými produktami, kľudne ich napíšte dolu do komentára. A bol by som rád, keby Patres, alebo aspoň oco, alebo obidvaja prijali túto challenge a šli do toho so mnou, no respektíve sami, ale aby prijali túto výzvu. No a mne neostáva nič iné, už iba toto video ukončiť, lebo tá pálivosť už vlastne veškerá skoro celá prešla. Trvalo to, neviem, máš zapnutý odpočet? Ešte kraje jazyka ma palia, neviem, tak odhadom nejakých 7 minút, pokiaľ to odišlo celé. Takže týmto by som asi ukončil toto video. Ďakujem veľmi pekne všetkým, čo dopozerali toto video až do konca. Čo sa možno niektorí tešili na utrpenie. A tak svojím spôsobom možno bolo. Uvažte sami. No a budem sa zase opakovať, ale ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Ak máte niečo na srdci, dolu v komentároch mi to môžete zanehať. A majte sa pekne. Ahoj.